Dobre ľudia, zdravíme vás. To, čo dneska uvidíte, v prvom rade treba povedať, bude z trošku iného súdka, ako ste zvyknutí vidieť. Takže dovolte, aby sme sa vám predstavili. Moje meno je Bios, toto je môj kolega Boris. A sme vlastne tanečníci zo Žeru nad Hronom, z tanečnej skupiny Asociál Dance Crew. Dneska vám predstavíme projekt Hip-hop na pravú mieru, ktorého logo vidíte tu. Než sa dostaneme k samotnému projektu, podľa mňa je dôležité, aby ste vedeli, že my dvaja tiež nie sme len hociakí chlapci, ktorí si niečo zmysleli a robili, tiež sme si niečím prešli. Takže ja osobne, toto všetko som ja asi od svojich 12 či 13 rokov. Už od malička som bol človek, ktorý mne nejako vynikal. Sám som si všímal už od svojho malička, že ma ľudia brali ako niekoho iného. Čiže ja som proste bol oblečený vystredne a niekde som išiel, tak ľudia na mňa pozerali, že čo sem prišlo, kto to je, skade je. Ľudia ma hodnotia podľa toho, ako vyzerám, že mám taký typ pôze, že takto sa kúškam, keď chodím, hej. No a ja si osobne myslím, že je to veľká blbosť. Podľa mňa by sme ľudí nemali hodnotiť podľa toho, ako vyzerajú, ako chodia, alebo či rozprávajú takým nárečím, či sú bieli, či sú čierni, či majú 200 kg alebo 20 kg, to je úplne jedno. Všetci sme podľa mňa ľudia, či je niekto hip-hopper, či je niekto metalista. Ja napríklad tiež osobne nemám rád, keď niekto mi vraví, že s tebou sa baviť nebudem, lebo ty si hip-hopper a my hip-hopperov nemáme radi. Hej, to sú také rozdiely, ktoré si ľudia sami vytvorili a našim cieľom je aj to, aby tieto rozdiely vlastne zmizli, aby sme ukázali ľuďom, že sme takí istí ako vy, v ničom sa nelišíme. Tu sa zatiaľ moja cesta končí, ja dám slovo kolegovi Borisovi. Vlastne ja keď som bol ešte na základnej škole, tak som si hľadal nejakú partiu, do ktorej by som zapadol. No bohužiaľ, ako väčšina mládeží v tejto doby som zapadol do tej zlej party, kde sa samozrejme pilo, fajčilo. Aby som do tej skupiny vlastne patril, tak som sa aj musel prispôsobovať, vlastne som si neuvedomoval, že nie som sám sebou. No keď som prišiel na prvý tréning, tak sa mi to natoľko zapáčilo, že odtedy tam som každý deň a každý deň makám na svojej kondícii. Ako som tam vlastne teda začal chodiť, tak som už išiel na rôzne vystúpenia a tak podobne. A začal som si všímať, že ľudia nás berú trošku iným spôsobom, ako by sme chceli. Väčšinou sme boli tí hnusní vandali z ulice, ktorí pijú, klascú a čarbajú po steniach a ja neviem čo. My to, čo žijeme, chceme predať aj mladšej generácii, preto máme tanečnú školu, ktorej nielen decká učíme tancovať, ale ich aj učíme to, že majú byť tým, kým sú, a aby nezapadali do tej zlej party, ale aby vlastne išli si tým svojím smerom, ktorý oni sami chcú. A my vlastne ukazujeme ten správny smer, že nemusia byť na tej ulici, nemusia sa ožierať každý piatok niekde v bare alebo niečo podobné, ale môžu každý deň, dajme tomu, pracovať na sebe, na svojej kondícii, na tanci. Tuto ešte povieme niečo o tom projekte a o tom vám povie tuto kolega Bios. Dobre, takže samotný projekt Hip-hop na pravú mieru, my sme ho založili vlastne pod takým motom krátkým, že nesúďte kultúru podľa jednotlivcov. Máme v hip-hope, tak ako aj v iných kultúrach, máme tých zlých ľudí a tých dobrých ľudí. Máme tu napríklad mladých hip-hoperov, ktorí si pozrú nejaké klipy, kde vidia černokov, ako sa tam v gete strieľajú alebo tak, a teraz chlapci si dajú šiltovky, trička a myslia si, že tiež musia žiť drsným životom, ako boli tí praví hip-hopery. No a potom tu máme hip-hoperov, ktorí s tým fakt žijú, vedia, o čom to je, a pre tých hip-hoperov sú tam iné hodnoty. Hip-hop ako taký nám ukazuje smer života, dáva nám voľnosť prezentovať sa pomocou rôznych elementov, ktoré sú tam, ktoré vám ešte vysvetlíme. Dáva nám takú, v podstate jedným slovom je to sloboda. Hip-hop je pre nás veľká sloboda, môžeme ukázať, kto sme, čo robíme, a vlastne na to je aj ten projekt, aby ste aj vy, ľudia, verejnosť, vedeli, že nie všetci sme takí zlí, že napríklad my s kolegom nepijeme, nefajčíme, nehudíme, neplákáme sa. Vlastne k jednotlivým tým zložkám hip-hopu. Prvá zložka je b-boying, to je breakdance, väčšinou ľudia poznajú ako lieskanie sa o zem, alebo točenie sa na hlavách a na chrbtoch a takéto veci. Čiže je to plnohodnotný tanec, ktorý má milióny krokov, milióny variácií. Dobre na ňom je to, že nie je to ako v balete, že musíte mať vystreté špičky a póza a všetko ako má byť podľa pravidiel. V tomto tanci si môžete krok vymysleť, nazvať si ho poletujúca mužka alebo žálka kávy a bude to váš krok, bude sa tak volať MC, čiže rapovanie. Je pre vás rap ako taký vulgárny? Hej?
Dobre, tie texty majú niečo do seba. Keby ste si vypočuli viacej tých textov a hlbšie sa do nich zamysleli, není to len o nadávaní, dokonca je kopec rapových pesniček aj bez nadávok. Co sú iba potleska nebo modré penáze, úspech, pominuteľné veci. Vadí vám, keď si namalujem vec na betón, ale nevadí vám to, čo sa vám deje za chrbtom. Ostatné malé deti nechceli a nechápali a hrali sa so mnou, až keď to rodičia prikázali. Najkrajšia vec, ktorú som spravil, že som obšťastnil niekoho láskou, iných prítomnosťou dostal z tmy. Len jeden mŕtvy na kríži tu so mnou ostal, no aj ten mi pohľadom hovorí, si to posral. Každý by mal robiť to, na čo má vlohy, je byť jeden z mnohých, ktorý robí len aby robil. Vysvetliť, že sa človek staví ako chce do žady, že kopne človeka pred klubem do hlavy. Grafity. Toto je asi to, čo si predstavíte pod grafitmi. Samé šmaranice na domoch, na stenách, neviem čo všade, na pomníkoch, na pamiatkách. Áno, to je vandalizmus. Aj toto, čo vidíte, to je čistý vandalizmus. Ja to tiež neuznávam. Pretože to sú malé decká alebo tínedžeri, ktorí si kúpia sprej, vždycky a chodia kade táde večer a teraz niečo nasprejujú a v škole medzi kamarátmi, že videl si to som ja urobil, hej, a ja som teraz veľký frajer, takže to je tiež istý prejav vandalizmus, ale skúste si predstaviť, keby grafity fakt profesionálne. Takže toť k tým elementom. Teraz samotnému projektu, čo sme robili, to nechám na kolegu. No takže prvá vec, čo sme spravili, tak bolo, že sme zrekonštruovali našu halu, pretože je to v starom hnusnom atomovom kryte. Tam bolo sama pleseň, tam boli tapety, pod ňou tony plesne, to bolo niečo príšerné. Ale napriek tomu my sme si to vážili, že ten priestor máme, ale povedali sme si, že keď tam chceme mať tie deti, tak by to chcelo trošku posmeniť. Hneď sme začali na tom pracovali sme na tom sami. Nemali sme žiadnu pomoc okrem stierok, mali sme na to majstrov, ale ako vidíte, zobrali sme chalanov, čo sme poznali, povedali sme zoberte si špachtle a ideme na to. Tam sme zobrali 2 týždne v kuse, sme škrabali tie steny. A ako môžete vidieť, niekto potreboval občas pomôcť, že nedostane večeru, ak nebude robiť. A ako uvidíte tú konečnú podobu, tak to ešte nie je úplne konečná podoba. Dokončíme podlahu, pretože to je vlastne pre nás to najdôležitejšie. A ešte všade na steny pôjdu grafity, ale nie tie grafity, či šmáranice, ale skutočné umenie. Tu už môžete vidieť to porovnanie starej a novej haly. Takže tuto my žijeme, tu trávime dni, tu sa zdokonalujeme a pracujeme s deťmi. Okrem tejto haly vlastne bol to pre nás taký štart, kde sme založili tanečnú školu, kde sme máme teda 40 detí okolo. Decká, ktoré okrem toho tanca sme ich viedli aj k tým iným hodnotám, vychovávali sme ich, ukazovali sme im, že fakt môžu ten čas tráviť inak. To sme boli robiť vedúci na jednom tábore, kde sme boli prizvaní. Takisto sme s deckami mali rôzne tréningy, súťaže, aktivity. Potom tu sme mali workshop, čiže sme išli do Kremnice, do iného mesta. Sú to hluchonemé deti, všetko zo školy. To sú hluchonemi, ale nakecajú toľko toho, že by ste neverili. Tak. Takže nám dali veľmi zabrať, inak sú to talentovaní ľudia, som rád, že aj takíto ľudia tancujú a snažia sa. No, chodíme, vlastne za celý rok sme pobehali minimálne 30-40 takýchto vystúpení na základných školách, kde sme mali pre decká tiež pripravené rôzne vystúpenia, rôzne súťaže, dávali sme im rôzne odmeny. Čiže dokopy sme vlastne za tento rok, čo beží projekt, už vychovali viac ako nejakých, ja neviem, 2000 detí určite. Mali sme aj akcie na námestí, kde bolo fakt strašne veľa ľudí. Takže naše posolstvo šírime, kde sa dá, kade sa dá. Toto je fotka s pár našimi deťmi, kde sme mali prizvaného jedného chalana, to je tento chalan v strede. Je to výboj Nesby. On je vlastne človek, ktorý má obrnu na jednej nohe, čiže má strašne veľkú nevýhodu. A ako som povedal, zmenil svoju nevýhodu vo výhodu. Takže prišiel pre deti ako taká motivácia za celý ten rok. No a pred 2 týždňami sme mali také uzavretie celého toho roka tanečnej školy. Čiže k tomu nám povie pár Boris,
veci. No vlastne deti k nám chodili 10 mesiacov, niektoré k nám prišli neskôr, no a povedali sme si, že chce to nejaké ukončenie tej tanečnej školy, aby si vlastne tie deti zapamätali, kam chodili, čo robili a aby proste mali spomienku na celý život. Tak sme spravili takú akciu u nás v hale, povedali sme deťom, nech zavolajú všetkých rodičov, všetkých známych, hoci koho a to bol deň čisto pre deti. My sme netancovali, my sme to iba moderovali, hovorili sme o deťoch a tak podobne, ale všetko robili deti. Deti im vlastne ukázali, čo sa za tých 10 mesiacov naučili, alebo menej po niektorí. Toto sú všetky deti, vlastne čo boli, niektorí ešte chýbajú, každý dostal tričko s logom našeho projektu a s logom Juventy. No a ako som povedal, všetko hovorili deti. My sme si natrénovali, kto čo povie. Ako prvé bolo, že deti povedali o histórii tanca. Toto sú naši informátori, jeden tam chýba. A vlastne oni hovorili, kde ten tanec vznikol, kto tomu pomohol, aby tento tanec sa stal populárny a kto tvoril hudbu a tak podobne. My sme mali aj teoretické hodiny, nie len tanečné, čiže napríklad tréning bol hodinu a 3/4, my sme hodinu sme si sadli, rozprávali sa o histórii, o tanci a tak podobne a potom ešte 3/4 hodinu sme si zatrénovali. Všetko sa zjedlo, deti boli šťastné, vlastne tancovali sme potom ešte pár hodín, trénovali, to boli posledný tréning tento rok. No a fakt si to užili, decká sa ma pýtali, kedy si dáme ešte raz takúto akciu. Čiže Beatboxing je náš tanec, nie je plieskanie o zem, rap je naša hudba, nie je recitovanie, graffiti je naše maliarské umenie, nie je vandalizmus, DJing je naše plnohodnotné tvorenie hudby, ako keď hráte na nejaký iný nástroj. Takže hip-hop je náš svet, naša kultúra, naša sloboda, náš život. Hip-hop nám dáva voľnosť a možnosť prejaviť sa. A na záver také motto, nesúďte kultúru podľa niektorých jednotlivcov. No takže toto je všetko v našej prezentácii. Ďakujeme za pozornosť. A teraz to prekvapenie. Tak ešte začnete. Wow, super, ja som na vás mal aj nejaké otázky, ale posledných 15 minút rozmýšľam, že keď je v každom štýle dobrý a človek, či poznám aj nejakého zlého skáčka. Ja nemám otázku, ale chcem povedať, že ste super. Strašne cením, čo robíte, je to úžasné, ste skvelí. Strašne vám držím palce, neuveriteľné a ja myslím, že vás dojdem aj pokoru potom, to je fakt paráda. Ďakujeme, kľudne príďte. A číselko ako? Tak, hlavne musím tiež fakt skladám svoj imaginárny globus v hlave, je to super. A neviem, či to cítite tiež, ale ja to cítim strašne, to je inšpirácia, strašne veľká inšpirácia, takže ak vidíte vo svojom meste nejaký podobný problém, tak toto je cesta, ktorú sa môžete uberať aj vy, proste môžete s tým projektom inšpirovať a skúsiť niečo podobné aj u vás. A je to fakt super. Takže... Ideme zatancovať. Chcete hip-hop? Tak až to málo, to nechcú, to ideme domov. Chcete nás vidieť?